Nehovorím, že som nepochybovala o zmysluplnosti mojej práce. To som pochybovala a dosť často. A naozaj bolo obdobie, kedy som si hovorila, že je na čase nejakú výhybku urobiť a že skúsiť niečo iné. Hej? A stále mi potom prišlo do cesty niečo, že teda to Rádio Východ alebo Rádio Flash alebo tá fakulta a tak ďalej. Takže to, že som si to tak mohla kombinovať, myslím si, že to bolo fajn. A to, že som začala pochybovať o tej zmysluplnosti, tak som už mala to šťastie, že keď som bola v tomto období, že už som mala svojich žiakov, ktorí už boli, povedzme, vysokoškoláci a ktorí už prešli, povedzme, tou výučbou, tým umeleckým slovom a tým divadelnými prostriedkami a tak ďalej, ktorí ma presviečali, že nech to teda nevzdávam, hej, že má to zmysel. Čiže ja som to potvrdenie o takej tej užitočnosti mojej roboty mala vlastne tak z prvej ruky. Tak aj za to som vďačná mojim žiakom, s ktorými máme dodnes také, že priateľské vzťahy a tak za to som vďačná. A ja by som ani nehovorila, že vychovala, ale možno inšpirovala alebo vyvolala záujem o prácu. Povedzme, či už moderátorov, hercov, teoretikov. Fakt, ako toto, keď sa na to pozriem, tak je to veľmi celá škála ľudí, ktorí naozaj sú aj teda známi, že Prešovčanom možno, že sú známi, teda nie, že možno, ale určite. Napríklad aj Katka Koščová ku mne chodila, Veronika Koščová, teda Husovská, hej. Celá plejáda, Gabika Marcinková, Janka Kovalčiková, Anička Rakovská, alebo okrem tých známych herečiek, ktoré naozaj pozná už celé Slovensko, tak sme hrdé. Myslím, že Prešovčania na nich vôbec. Naozaj sa mi stáva, že napríklad počujem, že v rádiu robí Martinka Šimkovičová Greňová, hej, alebo Zuzka Fečová, alebo množstvo odborníkov, ktorí pracujú so slovom, ktorí chodia školiť, už nepotrebujú, aby som im ja hovorila, ako to majú robiť, ale oni chodia školiť. Napríklad teraz Lenka Regrutová bola školiť biskupov, hej, biskupov Slovenska, tak to je pre mňa už teda naozaj vysoký level. A množstvo ľudí, ktorí pracujú v divadelných ústavoch, v Národnom osvetovom centre, Dianka Laciaková, šéf-redaktorka Javiska. Hovorím o tej Zuške, že je to fenomén preto, že to dieťa tam môže prísť, aj keď príde, aj keď si myslí, že by tam chcelo chodiť, nechcelo, nájde si tam kamarátov, nenájde, keď si nájde a sa mu tam páči, ostáva. Ak nie, odchádza. Hej, bez nejakých konzekvencií. Takže preto hovorím, že je to fenomén.